Brána 35. Zmena. Vyberám si druhy zážitkov, po ktorých túžim. Moje pocity z mojich skúseností ukazujú pre mňa, čo je správne. Som zodpovedný za svoje rozhodnutia a svoje šťastie a nikto mi nemôže vytvoriť zážitky, ktoré som si nevybral. Zadania. 1. Čo sa práve teraz deje vo vašom živote? Čo by ste chceli zmeniť? 2. Aké skúsenosti by ste chceli získať zo svojich súčasných manifestácií, aby ste sa vyhli opakovaniu? Ako vám toto pochopenie môže pomôcť pochopiť vašu tvorbu? Na aké zážitky sa potrebujete zamerať a zosúladiť sa s nimi?